6 miliard eur z Únie Slovensko dostane. Netreba sa vôbec obávať, všetko ide podľa plánu. Aj takéto ubezpečenia počúvame mesiace zo strany vládnych politikov na čele s vicepremiérom pre plán obnovy Petrom Kmecom. Najnovšie zistenia však dokazujú, že nie všetko je úplne tak, ako sa nám vláda Roberta Fica snaží nahovoriť. Ako to teda s miliardami od Únie naozaj je? Ktorí ministri si neplnia svoje povinnosti a rozpustili celé týmy pracujúce na reformách a akú úlohu v tom celom zohráva obava o právny štát na Slovensku? Aj toto sú otázky pre moju dnešnú hostku, analytičku portálu Euraktiv Slovensko, Barbaru Zmuškovú. Barbara, vítajte v Indexe. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som to už spomenula, vláda opakovane hovorí, že plán obnovy, v ktorom má Slovensko vyše 6 miliard eur, ide podľa plánov. Ako to teda naozaj je? Meškáme? Meškáme v niektorých oblastiach málo, v niektorých oblastiach veľa. Hrozí nám za to pokuty až do výšky 100 miliónov eur. A vieme to priamo z dokumentu, ktorý som získal teda na základe infožiadosti. Dokumentu, ktorý si dal vypracovať priamo premiér Robert Fico, čiže nie je to nejaký mediálny výmysel. Aké množstvo peňazí je reálne ohrozené? Keď si spočítame dokopy pokuty, ktoré teda vyrátali títo analytici s tým, že tam dali nejakú poznámku, že možno môže byť ešte vyššie, tak keď si zrátame všetky s malým meškaním aj veľkým meškaním, tak to môže byť až 2 miliardy eur. Čiže z toho 6 miliardového balíka nakoniec môže byť 4 miliardový. My hovoríme len o hrozbe nesplnenia tých budúcich milníkov, ktorým sme sa zaviazali, alebo ide aj o nejaké zvrátenia už existujúcich, za ktoré sme vlastne tie peniaze už dostali. Lebo my sme už vlastne, myslím, dostali. My sme žiadali o 4 platby, 3 z toho vlastne už na Slovensku aj pritiekli. Tak často sa spomína napríklad novela trestného zákona a to, ako ona ovplyvní právny štát na Slovensku, respektíve to, že vlastne aj touto novelou nedostatočne chránime európske peniaze a že toto môže Európskej komisii vadiť a môže to považovať za problémové. Tak ako to je, že pozeráme sa len do budúcna na tie ďalšie milníky alebo aj naspäť, že by nám mohli niečo brať? Tento dokument, tieto nové informácie nám dali nový vhľad do toho budúcna, do toho, ako sú na tom tie následujúce milníky a ciele, a teda aké je tam meškanie, ale samozrejme stále je reálna tá hrozba zvrátenia nejakých milníkov. Vyriešilo sa už niečo, čo predtým hrozilo zvrátenie milníka, čo sa týka rozpočtových limitov. K tomu sa ešte môžeme dostať, že ako sa to vyriešilo. Ale je tam hneď, myslím si, že v prvej alebo v druhej platbe bolo tiež peniaze, ktoré boli naviazané na právny štát. Tiež ďalej do budúcnosti tam napríklad niektoré milníky naviazané na NAKU, ktoré boli teda ohlásené, že sa tam chystá vlastne úplne zrušenie NAKY, čiže je tam aj hrozba zvrátenia tých nejakých predchádzajúcich milníkov alebo cieľov. Takéto niečo by mohlo ohroziť úplne všetky platby. Nie teda iba tie 2 miliardy, ale už by sme vlastne nemuseli dostať vôbec nič. Poďme sa pozrieť na tie meškajúce milníky, lebo teda ten dokument, ktorý ste vy získali, rozdieloval tie jednotlivé milníky na tie, ktoré idú podľa plánu, ktoré teda meškajú trochu a kde máme veľké meškanie. Tak ktoré ministerstva sú zodpovedné za tie, povedzme, že najvážnejšie meškania a o akých reformách prípadne hovoríme, alebo investičných milníkoch, lebo tam máme reformy, ale aj investičné milníky? Ono, ten dokument bol vlastne excelská tabuľka, takže sa to dalo veľmi ľahko vyfiltrovať a zrátať, čiže vieme povedať, že najviac tých veľkých omeškaní má ministerstvo životného prostredia Tomáša Tarabu. Ono vlastne tie pokuty sú nastavené tak, že sú istým spôsobom tak trochu paušálne, čiže tie najväčšie pokuty sú vo výške 144 miliónov eur a tie má napríklad Tomáš Saraba hneď teda v tejto nasledujúcej piatej žiadosti, ktorú chce vláda posielať koncom roka a tam je to teda milník prijatia zákona o krajinnom plánovaní a tiež potom výkup tých pozemkov v národných parkoch od súkromných vlastníkov, no a potom ešte pomerne problematické aj ministerstvo zdravotníctva, ktoré momentálne tiež tam menú takú reformu, kde mali vytvoriť nejaký ústredný orgán manažovania nemocníc a potom do budúca tam majú viacej etiky tých už cieľov, tam kde mali reálne stavať tú nemocnicu Rásuchy, čo nakoniec teraz zmenili, že bude to nejaká rekonštrukcia lôžok, ale tam je to skôr ku koncu toho obdobia, ale dosť tam hrozí, že nič nepostavia. A v neposlednom rade je tam aj nejaká koordinácia liečby duševných problémov a teda
reforma celého tohto sektoru. Vy ste spomenuli tú piatú žiadosť o platbu, ktorú teda chce vláda posielať koncom tohto roka. Ja keď som sa pozerala na tie stĺpčeky, že kde nám hrozí strata najväčšieho množstva peňazí, tak to bola práve tá piata žiadosť. A prečo je pre nás taká, povedzme, že drahá? Lebo tam teda hovoríme o ohrození 317 miliónov eur. A prípadne, ak sa nám nepodarí splniť aj tie milníky, ktoré zatiaľ meškajú iba málo, tak hovoríme o až 800 miliónoch. Len v rámci tejto jednej platby. Čo robí túto jednu platbu takú špecifickú? Ako ten plán obnovy bol nastavený, že obsahoval tie dve veľké druhy jedno, milníky, čo sú skôr tie nejaké reformy a potom nejaké investície. Čiže tam, ten milník je zriadenie nejakej komisie alebo prijatie nejakého zákona versus tá investícia môže byť, že už ideme naozaj stavať tú nemocnicu napríklad. A bolo to na seba naviazané, že najprv robíme reformy a potom ideme na tie investície? Presne tak. Zo začiatku to boli skôr tie reformy a ku koncu toho obdobia sa dávali tie investície, pretože trvá kratšie prijať nejaký zákon, než postaviť nemocnicu. Čiže na tejto piatej platbe sa to zhruba láme, že doteraz sme prijímali veľa viacej tých reforiem. Teraz tu bude veľa viacej tých cieľov a investícií. A prečo je to také drahé? Ja si myslím, že Európska komisia, ona na to má vlastnú metodológiu. Ako som hovorila, tak aj tí analytici upozorňujú, že ona tam ešte môže dať nejaký taký svoj vlastný koeficient, čo to môže ešte celé predražiť. Čiže to mám chápať tak, že nie je len o to, že ja neviem, nejaký milník sa viaže k nejakému určitému množstvu peňazí, ale tá Európska komisia môže ešte aj navýšiť tú sumu, ktorú nám vezme, že nie len to množstvo peňazí, ale ešte aj viacej? Ono je to možno ešte inak. Vlastne až teraz to začíname vidieť v praxi, lebo až teraz sa začína stávať, stalo sa to v Španielsku a v Belgicku, že tie krajiny už požiadali o nejakú platbu, ale s tým, že Európska komisia povedala, že nejaký milník alebo cieľ v nej nesplnili, čiže sa ukázalo, že čo sa potom stane. A zatiaľ sú to skôr teda tie nejaké reformy, ktoré, na ktoré napríklad, že Slovensko že nedostalo konkrétne nejaký obnos peňazí. Že napríklad na to, aby sme prijali tú reformu zákon o krajinnom plánovaní, no tak prečo by nám vlastne mala Európska komisia dať peniaze za to, že príjme nejaký zákon? Nič to nie je v podstate, áno. Čiže myslím si, že na toto Európska komisia naviazala tie najvyššie sankcie, pretože očakávala, že tam možno nejaké štáty budú potrebovať väčšiu tú nejakú motiváciu. Že pohrozím, že keď nepríjmu nejaký ten zákon, tak vlastne bude tu takáto vysoká sankcia versus očakávali, že motiváciu stavať nejaké nemocnice budú mať tie štáty vlastne aj bez toho, keďže na to už sú teda naviazané nejaké tie konkrétne peniaze. Čiže ale vzniká nám tam taký zaujímavý jav a myslím si, že to je aj jeden z tých dôvodov, prečo vlastne premiér Robert Fico zdal vypracovať tento dokument, že ono sa tu dá tak trochu pracovať s tými sankciami tak strategicky. Že keď je tu napríklad nejaká veľká investícia, na ktorú technicky ten plán obnovy je pomerne dosť komplexná vec, čiže je možné, že my už sme peniaze na to, aby sme začali stavať nemocnice, sme možno už vlastne aj dostali v nejakej prvej platbe za to, že sme prijali nejakú reformu, dajme tomu, v úplne inom rezorte a prišla na Slovenska splátka 500 miliónov eur. My keď tie nemocnice tebe nepostavíme, tak nám ju nevezmú. Možno je na to naviazaná iba nejaká nižšia, nižšia sankcia, napríklad iba 30 miliónov eur. Čiže túto sa vie tak trochu cynicky s tým strategizovať, že keďže je tam nízka sankcia, tie peniaze sme na to už dostali, tak možno toto si odškrtneme. Mm-hmm. Čiže nie je to úplne tak, že niečo, na niečo je naviazaná nejaká presná suma a o tu teraz prídeme. Zastavme sa chvíľočku na tom rezorte životného prostredia, lebo on je taký celkom zaujímavý. Najviac milníkov s veľkým meškaním je práve na tomto rezorte, ktorý teda vedie Tomáš Taraba. Vieme, čo sa na rezorte aktuálne deje, pokiaľ ide teda o agendu plánu obnovy? Nemyslím to teda, že ktoré tie reformy meškajú, ale že čo tam tí ľudia robia? Je to veľmi zaujímavé, lebo tam ani nemusíme vlastne ísť do nejakých kulárnych informácií. Tam stačí počúvať, čo vlastne hovorí minister Tomáš Taraba. A on, mne sa teda, že veľmi ideologicky nesúhlasí s celým plánom obnovy. On je taký zaujímavý minister životného prostredia, ktorý veľmi neverí v taký ten klasický vedecký prístup v to, ako ochraňovať životné prostredie alebo napríklad pripravať tú adaptáciu na životné prostredie. Povedal, že nemyslí si, že na Slovensku je akýkoľvek potenciál pri obnoviteľné zdroje a tiež, že chce rešpektovať nejaký ten tradičný lesnícko-agrárny lesnícko-agrárnu štruktúru alebo povahu našej krajiny, čo vlastne v praxi znamená, že chce ďalej rúbať lesy a nechce
ani premýšľať na nejakým zeleným spôsobom poľnohospodárstva a chce ďalej sa venovať alebo páči sa mu, aj keď to nie je v jeho rezorte, tak tá idea nejakého toho náročného poľnohospodárstva. Čiže napriek tomu, že on tu má napríklad prijať iba nejaký ten zákon o krajinnom plánovaní alebo technicky iba, že sprostredkovať, podpísať nejakú zmluvu o výkupe nejakého pozemku, tak jemu sa to jednoducho nepáči a bude sa snažiť teda Európsku komisiu presvedčiť, aby mu dala tie peniaze, aj keď urobí niečo, čo má možno rovnaký názov, ale tá pointa je niekde úplne inde. A čo tí ľudia, ktorí tam pracovali na reformách o budúcich teda z plánu obnovy na ministerstve životného prostredia? No, vidíme to vlastne na viacerých rezortoch, že tie výmeny sú tam pomerne dosť intenzívne. Ja úplne nevidím až tak presne do tých kuloárov, ale zdá sa mi, že toto bolo riziko, aj tak to poviem, že tým, že ten plán obnovy písala predchádzajúca vláda, tak dáva zmysel, že reflektuje politické nejaké priority alebo víziu predchádzajúcej vlády. Myslím si, že to urobila Európska komisia trochu schválne tak, že nedala tam nejakú klauzulu, že keď sa zmení vláda, tak teraz sa ide prepisovať úplne celý plán obnovy, pretože keď sa k tomu vrátime, že čo má byť plán obnovy, tak on sa vlastne prijímal v roku 2020 po covide, čiže jednej strany to malo byť nejaká čisto, že iba injekcia kapitálu, ktorá vôjde do tej krajiny a teraz mala by podporiť teda ten hospodársky rast. Ale na druhú stranu Európska komisia to vzala ako príležitosť potlačiť tie krajiny. Nech sa viacej pripravujú na nejaké výzvy, ktoré nás čakajú v budúcnosti. Pretože nejde iba o to teraz sa pozerať na krátkodobý rast, že či bude budúci rok HDP rast 1%, 2% alebo 3%, alebo nedaj Bože minus 0,5, ale ide o to, že v tom horizonte, v ktorom premýšľa Európska komisia, že chceme absolútne dekarbonizovať do roku 2050 napríklad, chceme dosiahnuť uhlíkovú neutralitu, tak už chce donútiť aj tie vlády, ktoré možno teraz sa pozerajú iba na to, že budú voľby o rok, tak nech reálne začnú transformovať to hospodárstvo tak, aby veľké podniky nezhoršovali teda tú klimatickú zmenu, aby napríklad naše mestá boli viacej pripravené na to, keď budú obrovské horúčavy, aby to teda ľudí až tak nezasahovalo, aby mohli žiť svoje životy a chodiť do práce aj v 40-kách, aby naše budovy boli na to pripravené, aby sa v nich dalo nejak príjemne existovať. A tiež aj digitalizácia, prechod na elektromobilitu, to všetko sú výzvy, ktoré jednoducho Európska komisia má teda ako nejaká politická inštitúcia a chcela pritlačiť tie všetky členské krajiny, pritlačiť a motivovať ich, že im dá teda na to aj nejaké peniaze. No, lenže Európska komisia má veľa cieľov, samozrejme vieme o tom, celá Európska únia čeli veľa tým výzvam a keď jednoducho krajina vyzerá, že za od toho roku 2020 do 2026 nevie alebo odmieta minúť milióny alebo až miliardy eur, ktoré sú prakticky postavené, položené na stole a nedokáže to vyargumentovať, že pretože to bola tiež jedna možnosť, ktorá už teda predchádzajúca vláda potom siahla, že dala sa robiť nejaká revízia. Ak naozaj bol ten plán obnovy napísaný nejakým spôsobom kľudne aj že zlým, tak ako to teraz hovoria tí ministri, tak oni vedeli vyargumentovať. Ak by vedeli predstaviť nejakú inú víziu, že dajte nám stále tieto peniaze, ale my to minieme trochu iným spôsobom, ktorý možno bude jednoduchší, ale stále to naplní tieto ciele, tak Európska komisia bol by to dlhší proces, ale dal by sa to reálne urobiť. Ale ak budeme takým spôsobom nejako vajatať v tom, nebudeme schopní to urobiť skrz nejaké skrz tú revíziu, alebo ak to bude iba o tom, že nedokážeme dať verejné obstarávanie, že budeme vyhadzovať analytikov, ktorí sa tomu rozumejú. Čiže brzdíme tú prácu v procese v podstate. Presne tak. Ak sa v tom iba nebudeme vedieť pohnúť, lebo tu máme nejaké politické šarvátky, tak Európska komisia tie peniaze minie niekde inde.
Ono v podstate princíp bol aj taký, aby sa tá vláda, ktorá je aktuálne pri moci, pozerala za horizont svojho volebného obdobia aj pre tých 6 rokov. A reálne to nie je až taká dlhá doba, aby mohlo byť veľa tých revízií, lebo aj tá revízia niečo trvá. Veď my sme ten plán obnovy revidovali, keď sa tam pridávala nová kapitola RepowerEU v súvislosti teda s vojnou na Ukrajine a energetickou krízou. A aj to nejaký čas vlastne trvalo a boli tam nejaké zmeny. Ja ešte zostanem pri tom rezorte životného prostredia. Vy ste už spomenuli teda tú reformu o krajinnom plánovaní a tie zmeny, ktoré teda Tomáš Taraba by chcel robiť. On chce ten zákon nejako trošku pozmeniť, chce si to u Európskej komisii vyrokovať. Aké má šance, že by mu takéto zmeny reálne prešli? Lebo opozícia sa vyjadruje, že ten zákon není úplne dostatočný. Áno, ja nie som teda úplne odborník na teda krajinné plánovanie ani na životné prostredie. Ale čo môžem povedať, že Európska komisia má záujem odškrtávať tie milníky a posiela to peniaze. Videli sme to už najviac vypukle, to bolo podľa mňa pri tých výdavkových limitoch, kde nám schválili naozaj také proforma riešenie, že ja osobne som teda kritizovala Európsku komisiu za to, že toto považovala za splnenie tohto milníka. Ale na tom vidieť, že ak tá vláda poskytne akýkoľvek argument, ktorý na papieri dáva aspoň nejaký zmysel, tá komisia si to vie nejako obhájiť, tak ona nám tie peniaze chce poslať, pretože tých členských krajín je 27, každá má nejaké problémy a v tom nejakom väčšom merítku tak nejde až o také veľké peniaze, alebo ten jeden milník nie je až tak dôležitý, aby zase zasekala úplne celý plán obnovy a bolo to aj pre ňu akože veľký politický bolehlav. Lenže samozrejme, tá nejaká trpezlivosť sa nemôže naťahovať do nekonečna. A nejdem povedať, že komisia to na 100% neurobí, pretože komisia je tiež teda nejakou politickou inštitúciou, ale teda čo poviem, že tak, ako bol napísaný ten plán obnovy, tak by sa nemalo diať, že, že teda vláda príjme iba niečo, čo sa bude volať zákon o krajinnom plánovaní. A keď tam bolo vlastne napísané, že malo by to zabezpečovať, že pri napríklad výstavbe sa bude predtým rešpektovať, teda aj tie zásady teda ochrany životného prostredia, a tu sa nerozprávame o tom, že Európska komisia by mala na tom záujem, pretože nechce práve, že aby HDP Slovenska rástlo a chce iba, aby sme tu mali zelené lúky a tak ako to niekedy prezentuje vlastne tieto politické strany, že sa tu nebude, že to vlastne nebude krajina pre ľudí, ale krajina iba pre bodliaky, tak vieme, že samozrejme tie národné parky a lesy sú veľmi dôležité aj pri zachytávaní uhlíka, pri nejakej mitigácii tých, toho, čo vlastne dávame do toho vzdušia tým, že máme také intenzívny priemysel a hospodárstvo. Čiže nemalo by sa to diať, že príjmu nejaký dokument, ktorého obsahom nebude vôbec nič, vôbec žiadna zmena, alebo nedaj Bože ešte, že tú ideu, čo to malo byť, teda, že to ochráni našu nejakú prírodu, tieto lesy, ktoré ochraňujú aj ten spôsob, ako my ľudia môžeme žiť na Slovensku. Takže nedaj Bože, to ešte pôjde úplne proti tomu. Druhá vec je ten výkup pozemkov v národných parkoch od súkromných vlastníkov. Taraba sa tam vyjadroval, že vlastne prihlásili sa do toho celého ľudia, ktorí vlastne pomali 3000 hektárov, že to by sme potrebovali oveľa viac peňazí na to, aby sme dokázali vykúpiť tie pozemky. A že vlastne štát už má ako keby dostatočne veľkú plochu, teda vlastní dostatočne veľkú plochu. Ako mám toto chápať? Ja viem, že ste povedali, že nie ste odborníčka nejak na životné prostredie a podobne, ale že či náhodou neviete, čo sa deje v tejto oblasti. Z toho, ako tomu rozumiem, tak on vlastne argumentuje, že tým, že sme z jednej, dajme tomu, že verejnej inštitúcie prepísali tieto pozemky v národných parkoch do druhej, tak sa nejaké číslo, ktoré bolo v pláne obnovy napísané, sa nejakým spôsobom zväčšilo. No, lenže tam to bude mať trošku ťažšie presvedčiť tú Európsku komisiu, lebo tam je napísané, že to má byť výkup od súkromných vlastníkov. Nie, že si štát vykúpi od jedného. Že si vlastne premenuje nejakú toho vlastníka z jednej do druhej. Čiže toto by bolo veľmi ťažké pre komisiu argumentovať, že prečo by uznala takéto náplnenie toho milníka. A čo sa týka tej ceny, tak ja samozrejme nie som pri tých vyjednávaniach, ale ak to je naozaj tak, že sa to nedalo
predať, že vlastne je to nejaký trhový mechanizmus, teda pracujeme tam s nejakými súkromnými vlastníkmi. Ak oni to neboli ochotní predať za tú sumu, ktorá bola teda napísaná v tom pláne obnovy, alebo aby som to povedala inak, že ak za ten obnos peňazí, ktoré tam bol, nebolo možné od tých súkromných vlastníkov vypýtať, teda vykúpiť toľko tých hektárov, tak to mi znie ako úplne ideálna krásna vec na tú revíziu. Povedať, že toto je objektívny dôvod a ja si neviem predstaviť, čo by, ako by Európska komisia v tomto prípade argumentovala. Čiže to by bola taká otázka na teda Tomáša Tarabu, že či toto skúsi navrhnúť, alebo prečo toto neskúsi navrhnúť Európskej komisii. Ak by ona s tým nesúhlasila, tak potom, áno, potom by sme mohli mať tu. Potom by prichádzalo ten argument, že asi to bol teraz zle napísané, že to vôbec teda nedá splniť. Ale kým to neurobili, tak ja im to neberiem. Vyzerá, že tak išli ľahšou cestou a niečo prepísali a povedali, že vlastne vybavená vec. Druhé veľmi komplikované, teda vo veľmi komplikovanej situácii je aj ministerstvo zdravotníctva na čele s Zuzanou Dolinkovou. Tam meškajú viaceré projekty tiež. Čo vieme o dôvodoch toho, že meška napríklad vytvorenie koordinačných orgánov pre duševné zdravie, vybudovanie alebo prípadná rekonštrukcia staníc záchrannej služby a tak ďalej a tak ďalej, lebo tam je toho viacej. Mm-hmm. Väčšinou je teda súčasť 7. a 8. žiadosti, čiže až trošku neskôr, ale už dnes teda máme veľké meškanie. Áno, čo sa týka to meškanie v 5., 6., 7. platbe, čo sa týka nejakých tých reforiem, tam veľmi problematicky vyzerá presne to duševné zdravie a ten nejaký ústredný orgán. No tam to musí byť čisto iba nejaký ten koordinačný manažerský problém s tým, že tam toto až tak veľmi nevidím. Je možné tiež, že znovu je tam nejaký problém, čo sa týka s tým, že teda ministerka možno nesúhlasí s tým, s tou politikou, ktorú vlastne nastavila tá predchádzajúca vláda. Viem, že v tej oblasti duševného zdravia je to celkom taký moloch, že sa tam snažia teda nejaké úplne nové princípy do toho vložiť, ale to je niečo, čo nemôžeme nazvať za objektívny dôvod. My ak sme správne pomenovali problém, že nie je tu dostatočne dobrá koordinácia napríklad nemocníc alebo toho, ako riešime duševné zdravie a za 6 rokov nie sme schopní zlepšiť nejakú tú koordináciu napriek tomu, že na tom nám vlastne, že nám tam hrozia pokuty 150 miliónov, 57 miliónov, 150 miliónov eur. A tak to jednoducho nie je objektívny dôvod. No a potom už keď sa pozrieme skôr na tie ciele, tak tam je to už ku koncu a tam sa prelíname na taký ten druhý veľký problém Slovenska. A to je to, že teda štát nevie úplne stavať. Tam už na začiatku sme chceli mať nejakú kostru v tých rásoch. To sa teda revidovalo, že budú to nejaké iné nemocnice. A to by bolo skôr potom asi na odborníkov na stavanie, verejné obstarávania. Ale čo ešte poviem k tomu, že čo je zaujímavé, že toto tuto, keď sa pozeráme tie čísla, tak tam napríklad vytvorenie komunitných centier, starostlivosti o duševné zdravie, tak tam vidím nejaké 14-28 miliónové pokuty, že toto je podľa mňa taký kandidát na to, aby teda vláda, keď to chce brať tak cynicky, tak si to odškrtla, že síce sme to teda nepostavili, ale prídeme iba o 14 miliónov. Že to nie je až taká veľká suma, aby sme sa museli nejako usilovať. Myslím si, že tento dokument vznikol tak, že takto sa na to chceli vlastne pozerať, mm-hmm. pretože na konci to bude vlastne taký veľmi zlý, alebo že momentálne teraz ten nadpis vyzerá zle, že nám kvôli meškaniu hrozí, že prídeme o 2 miliardy eur, že to je také veľmi ľahko pochopiteľné aj pre voličov, ale na druhú stranu, zase, aby som úplne nepreberala toto ich cynické zmýšľanie, tak ja si myslím, že všetky tie milníky a ciele stáli za to, že preto nám ich vlastne Európska komisia schválila, preto ich teda navrhli nejakí tí analytici, ak vláda si myslí, že sú to nejaké naozaj až nebezpečné veci, ktoré, že rozšírenie a obnova kapacít pobytovej paliatívnej starostlivosti, ak toto si myslia, že je taká strašná vec, že nám to ani nestojí za európske milióny, tak nech to teda odargumentujú, ale ja to momentálne tak akože nevidím, znejú mi to na papieri aspoň ako dobré veci a teda nevysvetlila mi táto vláda, že prečo stojí za to si to úplne odškrtnúť. Myslím si, že by sa mali snažiť a v svojom programu vyhlásení sa zaviazali, že budú to rešpektovať.
povedal aj teda premiér Fico, že to je veľká príležitosť pre Slovensko, jedinečná príležitosť, a tak ak si to odškrtnú, tak áno, Slovensko, že bude, istým spôsobom bude oveľa väčšia škoda, že sa nezvýšil počet registrovaných a štandardizovaných psychodiagnostických metód. A ten fakt, že nepríde na Slovensku do štátnej kasy 14 miliónov eur, je vlastne už menej dôležité za mňa. Keď sme pri tých reformách konkrétnych, ktoré reformy, respektíve ich nesplnenie, sú pre Slovensko, povedzme, že najrizikovejšie, uh-huh. aj vzhľadom na to, keď sa pozrieme na tie možné sankcie a ich výšku? Uh-huh. Lebo hovoríme, že niektoré teraz sú pár desiatok miliónov. Áno, no, môžeme sa na to pozerať akože rôznymi spôsobmi. Jeden je ten, že sú tam teda tie veľké pokuty, a to, ako som hovorila, teda to, čo tí analytici vyrátali, tak to je tie, ktoré majú pri sebe tú sankciu, tých 144 miliónov eur. A to je to vlastne, o čom sa teraz rozprávame, to je to Tarabové krajné plánovanie. Je to vlastne potom ten ústredný orgán pre správu nemocníc v tejto piatej platbe. Čiže to, keď vlastne neurobíme teraz, tak to je vlastne to, čo chceli dať do konca roka, čiže preto sa o tom rozprávame teraz. Ale čo má ešte veľké meškanie a veľkú pokutu pri sebe, čo je vlastne taký ten dvojitý meč, tak ešte jedna vec, o ktorej sme sa veľmi nerozprávali, je, že my sme sa vlastne prislúbili, že zavedieme online maturity. A je tu veľké meškanie. Píšu, že v júni 2024 bolo verejné obstarávanie na ten nejaký systém, cez ktorý sa to malo robiť zrušené, a hľadajú sa iné cesty, ako zabezpečiť nástroj na online testovanie. No, čiže my sme sa tam vlastne zaviazali, že dokonca toho plánu obnoviť do roku 2026 aspoň časť niektorých maturít prebehne online. A vzhľadom na to, že teraz v júni zrušili verejné obstarávanie na ten systém, tak mám takú obavu, že čo sa vlastne zmení do tých najbližších 2 rokov, aby to reálne fungovalo a nebola to úplná katastrofa, lebo tak maturity zase tiež nie sú úplne maličkosť. A tuto nám tiež teda hrozí tých 144 miliónov, čiže toto by som možno ešte vložila ako takú ďalší cieľ do tej konverzácie, že kde sú hrozby. Vieme na Slovensku, koľko trvá verejné obstarávanie a potom jeho vyhodnocovanie a podobne, tak horizont 2 rokov. A ako je na tom veľmi krátky. Celý ten vlastne e-government, teda vlastne minister Raši zrušil vlastne celú tú informatickú jednotku v Košiciach, čiže predpokladám, že má nejaký inú víziu, ako teda štát by mohol veľmi rýchlo prevádzkovať tieto systémy, čiže uvidíme, že čo s tým bude ďalej. Mňa celkom zaujala aj tá časť, ktorá sa venuje dekarbonizácii priemyslu na Slovensku. Je to teda veľká téma. My sme sa zaviazali, že znižíme emisie o 50% do roku 2030. To znamená asi o 6,3 milióna tón. Z tohto čísla len samotný US Steel, keby teda niečo urobí so svojou infraštruktúrou, tak môžeme to znižiť o 6,1 milióna tón. V súvislosti teda s touto dekarbonizáciou sa práve o US Steel hovorí ako jednom teda najväčšom znečisťovateľovi na Slovensku. Je zodpovedný za pätinu emisí. No a v pláne obnovy sme mali získať na dekarbonizáciu US Steel asi 300 miliónov eur. Keď prišiel pán Taraba do rezortu, tak on hovoril, že práve kvôli tomu, že US Steel mení majiteľa, tak tieto peniaze nestihne využiť a potrebujeme ich teda presunúť do nejaké iné projekty, dať ich nejakým iným podnikateľom. To už je asi hotová vec, že týchto 300 miliónov eur teda US Steel nakoniec nezíska. Môže dekarbonizácia nejakých iných podnikov, keď sa medzi nich roztrusí týchto 300 miliónov eur, pre nás znamenať rovnako veľké znižovanie emisí, ako keby sme teda niečo robili s tým US Steelom? A myslím, že to sa dozvieme, teda, keď na konci bude nejaké vyhodnotenie tej výzvy. Ten proces, ktorý zvolí, mi teda dáva zmysel, že otvoria to teda širšie, spýtajú sa teda aj iných tých priemyselných podnikov, že či majú vôbec nejaké také projekty, ktoré by vedeli obdobne znížiť CO2, ale je možné, že oni povedia, že do 2 rokov to nestíhajú, čo mi príde ako ďalší taký úžasný kandidát na revíziu. Povedať, že sú tieto objektívne dôvody, že
Áno, vtedy v 2020 nám to prišlo ako dobrý nápad, pretože ukazovali tie analýzy, že to je výmena peci v US Steel na elektrické môže vlastne takto vyriešiť pätinu emisí Slovenska, čiže sme si chceli zobrať na to nejakú investičnú podporu pre túto súkromnú firmu, je to veľký zamestnávateľ, Európska komisia nám to schválila, tiež je to prišlo ako dobrý nápad. No lenže teraz, keď objektívne povieme, že menej majiteľa a táto nejaká veľká, keby sme to tak nazvali, nejaká tá škoda na životnom prostredí sa nebude dať tak ľahko vyriešiť. A keďže sme na to prišli neskoro, tak bohužiaľ ani iné firmy to nestihnú nahradiť. To mne prídu znova ako nejaké objektívne dôvody, čiže by som sa pýtala, prečo toto komisii teda neprezentujú a nechcú, nenavrhujú nejaké iné alternatívy ako minúty peniaze. Oni celkom ako alternatívu toho, ako znížiť emisie, teraz hovoria o záchytoch uhlíka. Že nepôjde o to, že budeme vypúšťať menej toho oxidu uhličitého, ale že ho budeme zachytávať. To je celkom taká nová metóda. Ja som sa bola pozrieť na viacero projektov v zahraničí. Ono je to všetko v takom štádiu, že niečo sa buduje, niečo sa ešte skúša. Je vôbec, a toto je možno, že ma zaujíma aj skôr váš taký názor na tú celú vec, či sa dá v slovenských reáliách takáto nová technológia, ako sú záchyty uhlíka, vôbec pretaviť do reality za 2 roky. Keď teda pán Taraba ju prezentuje ako niečo inovatívne, čo by vlastne nám mohol pomôcť a potom by nemuseli naši podnikatelia znovu investovať do infraštruktúry, ktorú menili možno pred pár rokmi. Tak toto on hovorí. Túto by som nedala ruku do ohňa za to, že to Európska komisia neschváli, pretože je ohľadom toho taký, nazvem to, že hype aj v Európskej únii viaceré štáty. Teda hľadajú tie nové spôsoby, lebo áno, dekarbonizovať priemysel je drahé, vidíme to aj na tej vlastne automobilovom priemysle, že je to trochu aj politicky náročné. Všetci sa obávajú vojsť do nejakých tých fabrík, ktoré teraz produkujú tú oceľ a veľké súčiastky, lebo sa bojíme práve o to HDP a naše teda pracovné miesta. To je v poriadku, to je legitímne myslieť teda aj na prosperitu toho obyvateľstva v tej konverzácii o dekarbonizácii a o životnom prostredí. Čiže keď niekto predstaví také nejaké zázračné riešenie, ktoré by bolo bezbolestné, že môžeme vlastne pokračovať úplne rovnako ako doteraz, iba nejakým spôsobom sa nám podarí napríklad napumpovať to CO2 do pôdy, tak na to Európska komisia vie počúvať. Čiže ja určite si nemyslím, že oni tam prídu s argumentom, že to dokončia, že za tie 2 roky už budú už všetko, čo vyprodukuje to US Steel, tak už to budeme prví na svete, ktorí to reálne bez nejakých iných škodlivých následkov na životnom prostredí takto vlastne vyriešia. Viem si predstaviť, že tam možno dajú nejakú štúdiu realizovateľnosti, ktorú za 2 roky, no s tým, ako sa, akože hovorím to, keby to bolo ľahké, ale s tým, ako niektoré tieto milníky tiež sa vlastne za 4 roky vôbec nepohli, napriek tomu, že to sú tiež iba nejaké papiere alebo nejaké analýzy. Tak tam si myslím, že možno Európska komisia na to kývne, aj keď sa rozprávame všeobecne o dekarbonizácii priemyslu, tak je vyskúšali sme pomerne málo vecí na to, aby sme teraz už mávli rukou a povedali, že dekarbonizovať, že vlastne nezvládli sme prejsť na nejakú tú elektrizáciu na čistejšie zdroje energie a rovno to už vlastne vzdať a ísť k týmto experimentálnym spôsobom zachytávania toho uhlíka, ktoré samozrejme, asi si vieme predstaviť, že pumpovať CO2 do pôdy tiež asi nebude ideálne pre tú pôdu, ktorú tiež máme radi, keďže pestujeme na nej svoje potraviny a je to teda tiež obmedzené. Myslím si, že takéto nejaké experimentálne spôsoby by mali byť zanechané skôr také, že mali by sme mať plán na to, ako zachrániť tú planetu aj bez toho, keďže toto nemáme nejako garantované, že to bude v praxi fungovať. Ešte stále sa teda testujú rôzne spôsoby, či kam ten uhlík ukladať a aké to bude mať nejaké dlhodobé následky. Zajímalo by ma ešte, čo napríklad s tým, že nejaké milníky vláda nebude schopná spraviť alebo teda urobiť, alebo sa rozhodne, že ich teda neurobí. Oplatí sa aj napriek tomu žiadať komisie aspoň teda čiastočné
platby, alebo teda povie, že ja vám odovzdávam túto žiadosť, nesplnili sme tam dve veci, nebudú nakoniec tie pokuty väčšie ako to, čo by sme dostali, či to závisí asi od tej platby? Presne si myslím, že tento dokument k tomu smeruje, k tomuto výpočtu, že nesedíme nad ním iba my, určite nad ním teraz sedí, vypýtal si ho teraz samotný premiér, čiže myslím si, že momentálne si to rátajú. Ono, tie pokuty niektoré sú naozaj také, že mali odstrašiť od toho, aby tie milníky neplnili. Čiže keby sme si zrátali úplne všetky sankcie za úplne všetky milníky, tak by sa to v istom momente prestalo oplácať, áno. Je s tým, ako to vyzerá, tak môže sa to kľudne stať, že napríklad teraz v tej piatej platbe ja si myslím, že nepošle to vláda s tým, že uzná nejakú tú porážku. To mi zatiaľ akože nevychádza z tejto vlády. Myslím si, že tam budú dokonca prezentovať nejaké tie svoje argumenty, že oni vlastne všetko prijali a že im to mala tá Európska komisia uznať. Je možné, že im to aj uzná. Ak im to teda neuzná, tak myslím si, že vláda bude ale mať toto riziko na mysli a neposlala by nejakú zase samozrejme platbu, ktorá by Slovensko dostala do minusu, čo sa týka plánu obnovy. Vy ste tu už spomínali dve krajiny, Belgicko, myslím, a Španielsko, teda že sú medzi krajinami, ktoré nejak čiastočne niektoré tie žiadosti úplne všetko v nich nesplnili a práve teraz vidíme, že čo komisia ako keby robí v tomto prípade. Jeden nejaký ten milník alebo cieľ, že poslali tu vlastne žiadosť, dáme tým bez toho. Čiže nie je Slovensko jedinou krajinou, ktorá ako keby má trošku má problémy vlastne splnením tých cieľov v pláne obnovy. Čím to podľa vás je? Je to nejako aj nastavením toho, aký cieľa vedomí alebo cílozím sme ten plán obnovy už z počiatku mali, alebo je to krátke obdobie 6 rokov, ťažko sa krajinám absorbuje také množstvo peňazí, keď tu majú aj eurofondy? Myslím si, že tie problémy sú vo viacerých krajinách podobné, tiež sa im tam menili vlády, tiež viaceré tie problémy, ktoré majú, sa nedajú úplne nazvať objektívnymi, alebo tiež môžu mať problémy teda s tými analytickými útvarmi, vnútri ministerstiev môžu byť nejaké hádky, čiže áno, nie sme jediní, ktorí majú s týmto problém, ale ten plán obnovy bol nastavený ambiciózne, pretože do neho šlo veľký obnos peňazí a my na to už teraz trochu zabúdame, ale to bol vlastne prvýkrát, čo si členské štáty brali spoločný dlh. Čiže krajiny ako Nemecko, ktoré keby to nakoniec nejakým spôsobom nevyšlo, tak oni by boli, najviac by sa od nich očakávalo, že by vlastne zobrali na seba tú váhu tohto dlhu, ak by to nejaké iné krajiny nedokázali splácať, nedaj Bože. Tak nechcelo zobrať takúto vlastne túto vlastne obrovskú pôžičku. Nechcelo to zobrať alebo dať tým ostatným krajinám peniaze iba tak. Zadarmo prakticky. Áno, že, lebo stále sa mohlo stať, že keby sme dostali iba týchto 6 miliard eur iba tak, tak by sme ich vedeli veľmi ľahko prejsť za jeden rok. Vedeli by sme, čo sa týka 13 dôchodkov alebo niečo podobne. A nemôžeme to asi zazlievať proste Európskej komisii alebo aj tým štátom, ktoré sú veľkými vlastne prispievateľmi do toho rozpočtu, že keď chceli vlastne dať tieto peniaze svojich daňových poplatníkov, tak to, že neurobili to úplne nezištne, chceli nech celkové teda európske hospodárstvo, do ktorého je aj to slovenské, tak vedelo byť pripravené na tie výzvy, vedelo sa zapojiť do teda priemyslu budúcnosti. A nemala byť potom Európska únia trošku prísnejšia alebo komisia pri tom, ako hodnotí tie milníky, keď teda je to spoločný dlh a nechceli nám dať krajiny západu tie peniaze zadarmo. Keď potom vidíme, ako sa stavia k výdavkovým limitom, k 13. dôchodkom zrazu, ktoré teda nie sú práve ideálnym spôsobom, ako sa dostať k udržateľnosti dôchodkového systému. Áno. Čo sa týka tých výdavkových limitov, tak tam to bolo, ako som vravila, asi tak najviac vypuklé, že my sme sa tam zaviazali úplne od začiatku, myslím, že to bolo hneď v prvej platbe, že tým, že tie výdavkové limity bol, to sa rieši na Slovensku už veľmi dlho. Ako je to vlastne akoby hranica, že koľko môže vláda minieť počas jedného v rámci štátneho rozpočtu. Áno. My tam máme nejakú tú dlhovú brzdu, ale vždy chýbal v rozpočte, že nejaká nezávislá inštitúcia vyráta konkrétne číslo, dáme tomu, ja neviem, 100 miliárd eur a toľko to ročne
To je maximum, čo môžete minúť. To sa prakticky nikdy nestalo reálne, pretože predtým teda vláda Matoviča a Hegera nemali o to záujem, mali záujem míňať viacej. A keď prišla teda vláda Roberta Fica, tak tiež mala záujem míňať viacej, než máme tú rádu pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá každý rok prakticky vyráta toto číslo a každý rok tá vláda povedala, že sa jej to číslo nepáči. No a my sme vlastne na to, ale my sme už v rámci plánu obnovy na to, že sa budeme, akože budeme zaviazaní týmto číslom, už sme na to dostať peniaze. No a tam bola Európska komisia taká zhovievavá. Ona, bol tam problém, vždy s tým bol problém, že to predlžovalo to vlastne tie splátky, ale vtedy počúvala Hegerovú vládu, počúvala na argument, že aj samotné teda, európske pravidlá pre rozpočtovú zodpovednosť sú pozastavené kvôli covidu, tak prečo by vlastne Slovensko malo ich mať? No a tentokrát, keďže už vlastne aj tie európske pravidlá začali platiť, tak sme boli v takej situácii, že Európska únia medzičasom prijala vlastne reformu tých svojich rozpočtových pravidiel, ktorá začne platiť reálne až od budúceho roku. Ale akože medzičasom už prestal platiť ten argument, že tie európske pravidlá boli pozastavené. Čiže to bol vlastne iba ten jeden, tento konkrétny rok 2024, ktorý robil problém v rámci toho plánu obnovy. A s tým, že slovenská vláda sa zaviazala, no už sa nemohla nezaviazať, keďže od budúceho roku reálne na ňu budú sa vzťahovať tie nové európske pravidlá, tak Európska komisia teraz tak trochu mávla rukou, že keďže je to iba tento jeden rok, tak vám uznáme prakticky také úplne vymyslené číslo, ktoré vás nejako nebude limitovať a uznáme vám to, že nejako ste si to dali ako výdavkový limit. A ja som to teda konkrétne kritizovala, pretože trochu to narúša, čo je taký ten princíp právneho štátu, o ktorom sa snažíme teda búšiť do toho aj voči tejto vláde, že keď sa niečo príjme a keď vidno na papieri, že takto to nejako bolo myslené, tak nejako sa snaží to oklamať. Nie je akože v rámci myšlienky toho právneho štátu a všeobecnej dôvery spoločnosti, veď vieme, o čom sa rozprávame. A ukazuje to áno, že Európska komisia je omylná, že nie je dokonalá. My často to vnímame tak, že Európska komisia a ona je, mala by byť aj garantom tohto právneho štátu, čiže nikdy nie je ideálne, keď ona robí chyby tým, že je omylná. Lenže akože áno, viem sa na to pozrieť aj z pohľadu tej Európskej komisie, že keďže išiel iba ten jeden rok a toto niečo by vlastne zabrzdilo úplne celý ten plán obnovy, tak chápem, prečo tam bola tá nejaká, prečo oni mali motiváciu trochu mávnuť rukou nad tým rokom. Že ten rok 2026, ako termín, dokedy treba vyčerpať tie peniaze z plánu obnovy, stíhame? No, jednu vec, čo by som chcela povedať, že vlastne spomenúť si vlastne, ako vyzeral ten plán obnovy na začiatku, že my sme vlastne do roku 2026 mali mať tie rasochy, do roku 2026 sa mal dekarbonizovať teda US Steel, mala tam byť teda tá elektrická pec, mali sme mať úplne už moderný systém teda koordinácie aj duševného zdravia, teda súdna mapa mala byť teda, to bolo tiež niečo, čo bolo naviazané vyslovene na plán obnovy. Niektoré veci sa trochu teda splnili, ale veľa vecí sa už nesplní, bohužiaľ. Myslím si, že ten plán obnovy bol dobre napísaný. Slovensko nemá problém s tým, že by nemal dostatok, že by nevedelo, čo má robiť na to, aby sa vysporiadalo s tými vízami, ktoré má, čo sa týka starnutia obyvateľstva, nastavenia dôchodkového systému, odliv mozgov, to, že máme znečisťujúce hospodárstvo. Oni sú pomerne jednoznačné, tie nejaké odpovede. Keď sa spýtate analytikov, tak je cca konsenzus na tom. A tak vznikal tento plán obnovy, čiže on keby sa naozaj do toho roku 2026 naplnil a ak by sa okresával čisto iba aj napríklad tie objektívne dôvody, keď trh nám povie, že áno, tieto, že menej vykúpime tých národných parkov alebo namiesto US Steelu to dáme do nejakých menších firiem, tak si myslím, že stále by to bolo pomerne dobre pre Slovensko. A
Toto už sa teda do 2026 nestane, keďže tam už bola tá revízia, ktorá tie ambície postupne znižovala, čiže to by som chcela povedať, že to je jedna vec, ktorá mi už je ľúto. A druhá vec je, či sa to teda aspoň stihne do toho 2026 a tam mi to tiež bude vlastne momentálne nemám tú dôveru, že sa to splní presne tak, ako je to vlastne na papieri. S tým, ako pozerám sa na ten dokument a pozerám, ako k nemu vlastne pristupujú všetky tie ministerstva, tak nemám dôveru v to, že by boli schopní, ochotní naplniť to, čo je tu napísané. Čiže čo sa, buď sa stane jedna vec, buď sa stane to, že nám príde menej peňazí a nesplnia sa tie reformy a to mi bude ľúto aj kvôli tým peniazom, aj kvôli tým reformám, ktoré si myslím, že boli dobre napísané, alebo teraz som aspoň nedostal dva tie argumenty, ktorým by som vedela, prečo boli to napísané. Alebo na Slovensku prídu peniaze a presvedčíme Európsku komisiu, že napriek tomu, že sme to neurobili takto, tak nám dá tie peniaze a trochu mi bude ľúto teda tých peniazí, tých európskych daňových poplatníkov. Zase ja nie som proti tomu, aby slovenský rozpočet mal peniaze. Zase keď dostanem zadarmo peniaze, nie som z toho smutná, ale nemali by sme zabúdať na to, keď vláda nakoniec nejako sa jej to podarí a povie, že prišla iba o 100 miliónov eur, lebo zlá Hegerová vláda to zle napísala, tak myslíme aj na celý ten obsah, celý ten potenciál, celú tú naozaj veľkú príležitosť, ktorú sme mali naplniť ten potenciál Slovenska. A pýtame sa tej vlády na tie pôvodné otázky, ktoré boli ohľadom toho plánu obnovy. Ako je teda pripravená na výzvy, čo sa týka modernizácie priemyslu, odchodu ľudí, ako je pripravená na to, aby dôchodkový systém fungoval aj o 30 rokov. Pretože aj keď tie peniaze dostanú, tak najdôležitejšia, alebo teda dôležitejšia otázka je, že či v roku 2026 budú tieto otázky nejako zodpovedané. To uvidíme, teda určite sa to budeme nakoniec aj pýtať, veď to nie je tak ďaleko rok 2026, máme to tu o chvíľku. Toľko analytička portálu Euraktiv Slovensko, Barbara Zmušková. Ďakujem, že ste prišli do Indexu. Ďakujeme.